Vážení priatelia, vítam vás pri sledovaní. Vyskytla sa tu jedna vec, na ktorú sa nedá nereagovať. Konkrétne jeden nemenovaný bulvár nám napísal otázku, prečo sme sa rozhodli na kandidátku umiestniť človeka, ktorého povolanie je zootechnik inseminátor. Tejto otázky som nechápal, napokon na politickej scéne je aj iný inseminátor, ktorý má svoju vlastnú stranu. Ale pochopil som to neskôr, keď som na internete uvidel príspevok, kde sa bulvár zároveň s veľmi známym politológom pohoršovali nad tým, ako môže nejaký človek práce, pilčík, inseminátor a neviem kto ešte vôbec kandidovať do parlamentu, že tento človek nie je odborník, že je to jednoducho akoby nejaký blbec. Je to nonsens, aby taký človek bol na nejakej kandidátke. Pozrime sa na to inak. Kto nás tu 26 rokov odrbáva? Odrbáva nás tu samý Judr, odrbávajú nás tu politici, ktorí sú tu už od kontrarevolúcie 89, podaktori ešte aj predtým, ktorí za celú dobu, ako tu existuje kapitalistické Slovensko, nič okrem sedenia v parlamente nespravili. Odrbávajú nás tu kadejakí biznismeni, kadejakí študovaní ekonómovia s titulmi pred menom za menom a kadejakí poradcovia poradcu z Inštitútu pre kadečo možné. Kam to títo ľudia dotiahli? Títo ľudia zbavili Slovensko suverenity a pracujúcich predhodili len ako lacné handry veľkokapitálu. Takže toľko toho k tej ich odbornosti. Zrejme podľa týchto ľudí robotník je len nejaký hlupák, ktorý nemá právo kandidovať, nemá právo podľa niektorých dokonca ani voliť. Sú tu ľudia, ktorí hovoria, že voliť by mal iba ten, kto má vysokú školu, pretože zrejme predpokladajú, že budú voliť liberálnu pravicu. Ale ja hovorím inak. Ja hovorím, že človek práce má 1000-krát väčšie právo voliť a kandidovať ako nejaký platený žvanil, ktorý pre túto republiku nespravil absolútne nič, na rozdiel od pilčíka, na rozdiel od murára, na rozdiel od kohokoľvek, kto sa živí svojou vlastnou prácou. Takže zatiaľ, čo títo ľudia pracujú, vy len kecáte a ešte za to beriete aj nehorázne peniaze, o ktorých sa môže nejakému pilčíkovi len snívať. Ja si naopak myslím, že títo pseudoodborníci, ktorí likvidujú krajinu, pre ktorých je človek len nejakou handrou, by sa mali vyvážať ako nejaký intelektuálny odpad do krajín, kde je po tomto odpade dopyt. Napríklad momentálne na Ukrajine je po takomto morálnom odpade dopyt. Už niekto tam je, napríklad pán Mikloš. A vyviezol by som tam kľudne ešte tony odpadu. Čo chcem ale povedať? Vôbec nie je dôležité, či ste odborník, alebo nie je dôležité vaša profesia. V prvom rade je dôležité, na ktorej strane barikády stojíte. Či stojíte na strane vykorisťovaných, alebo či stojíte na strane vykorisťovateľov. Titul ešte nič neznamená, rovnako tak odbornosť nejakej veci. Ako vieme, prečo keď je teda napríklad ekonóm odborník, tak prečo jeden ekonóm povie, že treba privatizovať, ďalší ekonóm povie, že treba zrušiť štát, ďalší ekonóm povie, že treba znárodňovať. Ako to, že jeden historik povie, že ten človek bol vrah, a druhý historik povie o tom istom človeku, že to bol hrdina. Pýtam sa, na koho strane stojí ekonóm, ktorý povie, že na východnom Slovensku sú ľudia ochotní pracovať za 300 eur a dvíhať minimálnu mzdu je blbosť. Na koho strane stojí ekonóm, alebo odborník, alebo neviem kto študovaný, kto povie, že každých 7 rokov treba zvyšovať vek odchodu do dôchodku. A na koho strane stoja študovaní ľudia z medzinárodných organizácií, ktorým napriek mohutnej výrobe, tak ako potravín, tak aj tovarov, tu žije v biede, mizérii a hlade miliarda ľudí na tejto zemi. Ide tu totižto o to, že títo odborníci milujú zisk, ten je pre nich na prvom mieste a človek je pre nich len obyčajným číslom, štatistikou. Prečo sa tento človek napríklad nezamyslí, ako to je možné, že máme ísť neskôr do dôchodku, keď každým rokom vyrobíme viac a viac? Toto človeka nezaujíma, pretože právo kapitalistu na vlastnenie je pre neho úplne nadradené všetkému ostatnému. Takže títo ľudia sú režimom veľmi dobre platení a tým pádom sú odtrhnutí od spoločnosti, na rozdiel od pilčíka, na rozdiel od akéhokoľvek človeka, ktorý sa živí vlastnou prácou. Takže tak.